Hoci sa vraví, že je lepšie, keď ťa zima chveje, než marcové slnko hreje, určite ste sa aj dnes potešili marcovým slnečným lúčom. Napriek tomu, že sa bude aj v ďalších dňoch otepľovať, zimné pneumatiky určite ešte neprezúvajte. Zima sa totiž ešte na jar zvykne pripomínať viacerými vpádmi studeného vzduchu od severu, no a jeden z nich nás čaká aj zo stredy na štvrtok. Vítajte pri aktuálnej predpovedi. Dobrý večer. Situácia v atmosfére sa vyvíja tak, ako sme predpokladali, takže stred tlakovej výše sa zo strednej Európy presunul nad Ukrajinu a odtiaľ dnes priaznivo ovplyvňoval počasie aj na Slovensku. Výraznejšie oblačné pásy sa presúvajú cez britské ostrovy na severovýchod smerom na Škandináviu a ďalej. Tlaková níž, ktorá zrážkami likvidovala Taliansko či krajiny okolo Jadranu, pomaly síce stráca na sile, ale ešte aj zajtra bude ovplyvňovať počasie nielen tam, ale napríklad aj v Grécku. Keďže sme pod vplyvom tlakovej výše, tak sa nášmu územiu budú zrážky zďaleka vyhýbať. To však nemôžu tvrdiť obyvatelia v oblasti pôsobenia už spomínanej tlakovej níže. Teplý vzduch od juhozápadu začal prúdiť nielen k nám, ale aj nad západnú a dokonca aj nad severnú Európu. Prejavilo sa to nielen v Barcelone, kde bolo 16 stupňov, ale takú istú teplotu namerali dokonca v nemeckom Hamburgu a aj vo švédskom Štokholme. U nás sa tiež oteplilo a zajtra má byť dokonca ešte teplejšie. Slovensko sa bude nachádzať v teplotnom pásme od 5 do 10 stupňov. Južné oblasti budú až v pásme do 15 stupňov Celzia. No a vietor ten dnes konármi takmer vôbec nehýbal, fúkal len slabo alebo iba mierne. Zajtra bude tiež fúkať slabo až mierne, a to zväčša od juhu až juhovýchodu. Pokojne môžeme skonštatovať, že aj počasie bolo ozdobou dnešného sviatočného dňa. Bolo naozaj ukážkové. Prirodzene, že na tatranských zjazdovkách bolo dnes rušno, ale zahambiť sa nedala ani Pezínská Baba, kde sa dnes napriek vysokým denným teplotám lyžovalo tiež vo veľkom štýle. Pod krásnou modrou oblohou to bol dnes naozaj úžasný zážitok. A to či už na lyžiach alebo na bicykli. Teplota sa popoludní napríklad v Prievidzi vyšplhala na neuveriteľných 14 stupňov, tak dúfam, že ste si v takomto exkluzívnom počasí oddychli a nabrali síl do nového pracovného týždňa. Najmä v skorých ranných hodinách jazdite v nižších polohách opatrne, kde sa môžu udržiavať hmly. Okrem toho zajtra sa začína pracovný týždeň, a to naplno vo všetkých krajoch. Takže aut bude na cestách viac než dosť. A ešte niečo. Radšej si dajte slnečné okuliare, lebo aj slnko vás môže za volantom nebezpečne oslepiť. Dnešná noc bude podobná tej predošlej. Obloha bude zväčša jasná, iba v ranných hodinách sa ojedinele začnú tvoriť lokálne hmly. Teplota poklesne na 0 až minus 7 stupňov, ale pri slabom vetre a na snehovej pokrývke klesne až do minus 10. Po chladnej noci sa bude vzduch zajtra pomaly ale isto zohrievať a vy si aj napriek tomu, že začína pracovný týždeň, môžete vychutnať príjemné jarné chvíle. Na západnom Slovensku má byť prevažne iba malá oblačnosť alebo úplne jasná obloha. Myslím, že už môžete siahnuť aj po jarnejšom oblečení, ale zatiaľ radšej len v tých najjužnejších oblastiach, pretože ráno bude ešte chladné. Cez deň sa teplota vyšplhá na 10 až 14 stupňov a fúkať bude iba slabý až mierny juhovýchodný vietor. Veľmi podobne sa bude počasie vyvíjať aj na strednom Slovensku, čiže v ranných hodinách sa môžu v nižších polohách udržiavať ojedinelé hmly alebo nízka oblačnosť. Tá sa však bude rýchlo rozpúšťať, až bude na celom území zväčša slnečno, prípadne sa bude tvoriť iba malá kopovitá oblačnosť. Na severe vystúpi teplota na 8 až 10 stupňov, na juhu bude teplejšie, a to do 13, možno až do 14 stupňov Celzia. Fúkať tu bude iba slabý vietor. No a na východe nášho územia, ktoré je k stredu tlakovej výše najbližšie, sa budú tiež z rána tvoriť hmly alebo nízke oblaky, ale keď sa rozplynú, tak bude po celý deň prevažne jasno alebo polojasno. Teplota sa bude v Prešovskom kraji pohybovať okolo 8 až 10 stupňov, v Košickom kraji bude teplejšie, a to do 13. Vietor tu bude takisto iba slabý. Hory nám počas tohoto víkendu ponúkli priam katalógové počasie na lyžovanie. No a kto má to šťastie a môže oddychovať aj zajtra, tak si užije poriadne dobrú pondelkovú lyžovačku. Naďalej bude totiž zväčša slnečno, iba z rána na podhorí hmlisto. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo plus 3 stupňov a ani slabý vietor vám nebude robiť problémy. Pozor však na lavínové nebezpečenstvo. Ešte aj v útorok bude počasie na horách zimným športom naklonené. Biopredpoveď zostáva aj zajtra na jednotke, čo je iba slabá záťaž.
V ďalších marcových dňoch bude pokračovať na Slovensku pokojné počasie, čiže zhruba do stredy do poludnia treba rátať s rannými hmlami, ktoré sa počas dňa rozpustia, až bude prevládať iba malá oblačnosť. V stredu popoludní sa však nášmu územiu priblíži od severu frontálna oblačnosť, ktorej sa najmä na severe spustia aj prehánky, na horách snehové zosilnie aj vietor a vo štvrtok bude fúkať ešte silnejšie, čiže najmä v horských oblastiach sa môžu tvoriť pri premenlivej oblačnosti s prehánkami snehové jazyky a záveje. No a v piatok bude podobne. V útorok vystúpi denná teplota na 9 až 15 stupňov Celzia, v stredu na 7 až 14, no a vo štvrtok a v piatok na zhruba 3 až 11 stupňov. Na severe bude chladnejšie od 0 do plus 4 stupňov. Ani vietor sa v týchto dňoch neutíši. Na juhu Európy je ešte o pár stupňov teplejšie ako u nás. Napríklad v Španielsku bude zajtra polojasné počasie s teplotou od 16 do 18 stupňov. Jasné až polojasné počasie bude prevládať aj na pobreží Turecka. Teplota sa tu bude pohybovať okolo 20 až 21 stupňov. Na severe Európy bude takisto zajtra prevládať pekné polooblačné počasie, väčšinou bez zrážok, ale bude tam o niečo chladnejšie. Napríklad v Göteborgu má byť len okolo 7 stupňov. V Prahe bude zajtra tak ako u nás, teda zväčša polojasno a aj pomerne teplo, okolo 10 stupňov Celzia. V Londýne sa zajtra pre zmenu zamračí, ale teplotu to neovplyvní a stále tam bude okolo 13 stupňov. No a horúce a slnečné počasie ponúka stále Karibík, kde sa zajtra teplota vyšplhá miestami až na 33 stupňov Celzia. Na záver ešte snehovky. Chopok hlási 45 až 55 cm snehu a jeho kvalita je veľmi dobrá. Veľmi dobré podmienky majú aj Donovali a Liptovská Teplička, kde je aktuálne okolo pol metra snehu. Z ďalších stredísk je na tom veľmi dobre napríklad Opalisko, kde majú okolo 55 cm. Aj v nasledujúcich strediskách je snehu ešte dosť. Všetky majú viac ako 55 cm. Z nasledujúcich stredísk už majú nevyhovujúce podmienky Liptovské, Revúce a Tajov, a kde dosahuje výška snehu okolo 15 až 20 cm. Naopak veľmi dobre je na tom Zuberec, kde majú stále ešte okolo 45 cm snehu. Veľmi dobre si zaližujete aj v Bachledovej, kde dosahuje výška snehovej periny okolo 55 až 60 cm. Jasenská dolina hlási 40 cm snehu a jeho kvalita je tiež veľmi dobrá. Na Martinkách je snehu ešte viac, a to až 90 cm. Podmienky sú samozrejme veľmi dobré. No a dobrá lyžovačka na vás čaká stále aj na Krahuliach a v Salamandra rezorte, kde je zhruba 40 cm snehu. Dnešná predpoveď je na konci. Na Markíze si dnes o 20:30 doprajte úžasnú zábavu pri komédii Babovžesky 2. Želám vám veselý nedeľný večer a teším sa na vás opäť zajtra. Dovtedy dovidenia.